Peťo, máme za sebou prvý tréning v Krefelde. Aký bol z tvojho pohľadu? Bolo to náročné po tom cestovaní? Náročné určite. Po tých hodinách strávených v autobuse a v lietadle to bol taký viac menej korčuliarský tréning na výjazde. Náročné to určite bolo po tej ceste, ale nič by sme nezvládli. Zajtra nás čakajú Švajčiari, tradičný silný súper. Čo od nich môžeme čakať? Alebo či budeme sa sústrediť na seba? Tak máme. Vidíme sa prvýkrát, myslím, že musíme sa pozerať hlavne na seba. Švajčiari budú určite kvalitní, tak ako každý rok. Vždycky je to iba o nás, o našom prístupe, o našej hre, takže keď sa budeme sústrediť na seba a budeme hrať dobre, tak aj tie výsledky prídu. Povedeš tým s C-čkom na hrudi, čo to pre teba znamená byť opäť kapitánom slovenskej reprezentácie? Tak čest, ako vždycky, už som raz kapitán bol, takže už som si to skúsil, už viem, do čoho idem a máme tu ešte ďalších starších chalanov, ktorí mi s tým určite pomôžu a myslím, že to spoločne zvládneme. Tak Patrik, pripojil si sa k týmu až včera, aké si mal pocity na prvom tréningu už priamo v Nemecku? No, tak pocity sú dobré, ale je cítiť ten celý deň v tom lietadle, to cestovanie, takže na to, že to bol ten prvý tréning po tom cestovaní, tak si myslím, že veľmi dobré. Do zápasu naskočíš hneď zajtra, čím chceš prispieť alebo čo môžeš priniesť týmu? Tak dúfam mojou drávosťou a forecheckingom a získavaním pukov, takže musím v tomto. Ako sa cítiš v tejto sezóne? Akú máš formu, ktorou môžeš prispieť v reprezentácii? Cítim sa veľmi dobre, hram celkom slušnú porciu času, takže zápas čo zápas cítim aj seba vedomejšie, takže zatiaľ to hodnotím len pozitívne.